Takže čaute ľudia, dneska sme tu na trailoch, idem jazdiť s Dávaj bikerom. Čau. Tak poď. Jedeme dál. Takže ideme úplne po lístí. To sú také jaročky. Už dobieham Dávaj bikera. Takže ideme ďalšiu časť trailu. Tu ideme jak keby taký step up. Do ďalších pár koriengov. Ideme na skok. Takže už sme na konci. Skoro ešte tu máme jeden taký dole a čaute a nezabudnite dať like a odber.